Poďte, hýbme sa, poďte. Vyvrátime svoje vrecká a zmizneme. Zameškáme všetky dohodnuté schôdzky a zjavíme sa zarastení po dlhých rokoch. Na nohaviciach poprichytávané staré cigaretové papieriky a listie vo vlasoch. Odteraz sa vykašleme na platenie. Nech si len prídu a nech si odnesú všetko to harabordie, za ktoré sme platili. Tak teda staňme a poďme. Za kopec, za mestské smetisko, tam, kde sa ukladajú stratení medzi rárohy. Pozrieme sa na mestské smetisko v pravom svetle. Poďme, stratíme sa na cintorínoch aut a vynoríme sa až po rokoch. Budeme zbierať handry a noviny a sušiť si gate so záplatami na zadku nad ohňom smetísk. Neunúvejte sa s prípadnou rozlúčkou. Poďme, dovnútra čiernej noci, po kvietky z besiedky. Oči nám zvlhnú pri spomínaní na prázdne fľaše muškátu. Pôjdeme, divé pesničky blačať, hádzať kamene, tárať do vetra, žmurkať na slnko, doticha sa podkýňať, márniť čas pod bránami, až sa všetci ostatní odbavia, ožratí až do sumraku sa tackať, spať v telefónnych pútkach. Tak teda staňme a poďme. Pod mesto, kde sa gulajú smetiarske kanvy a ukážeme sa v smradlavých šatách, ako nekorunovaní podsvetní králi. Rýchlejšie, prosím, je čas. Približuje sa koniec. Tak teda staňme a poďme dovnútra čiernej noci, po kvietky z besiedky a znova nájdeme sami seba. Tak teda vypadnime a poďme. Nech zostupí na nás číra neslepá anarchia. Prichádza nová potopa, ale nie je taká, ako sa nazdávate. Ešte je kedy padnúť a potom aj porozmýšľať o tom. Chcem spoločensky upadať. Chcem stvoriť akoby slobodu. S Bohom, ja padám. Rozpredám všetko a zvyšok venujem priemyslu dobrých úmyslov. Tam vonku bude tma. Tak teda poďme, ty a ja. Zapustíme si brady stelesnenej anarchie s doma vyrobenou bombou vo vrecku. Chcem zostúpiť po spoločenskom rebríčku. Som spoločenský štéber, lenže ja sa ťahám nadol. A nie je to ľahká robota. Zhasnite. Do Boha s takým systémom. Zrušte všetky nájomné zmluvy. Prehrajte vojnu bez jediného mŕtvého. Nech Eržia konia a dámy nech utekajú do nesplachovaných záchodov. Práve sa začal koniec. Chcem ho zvestovať. Rúďte sa behom, nie krokom k najbližšiemu východu. Prichádza práve zemetrasenie. Cítim, ako sa otriasa budova. Som jemná nátura. Neznášam také veci. Idem tá. Rýchlejšie, prosím. Je čas. Je čas a polčas. Áno, v tom je háčik. Vstaňme a vypadneme do poblúdenej večnosti. Tam budeme žiť pravdivo a prosto, múdro a úžasne. Tam, kde všetko rastie rovno nahor. Tak teda poďme, ty a ja. A utečme.